Dnes sa dneska porozprávame o prezentácii UI Testing, ako sme sa dostali ku katalónu. V prvom rade by som chcel poďakovať pánovi Olšovskému a pánovi Kukučkovi za pozvanie, že tu teda môžem pred vami dnes stať. A o čom vlastne dnes budem rozprávať? Poviem vám niečo skrátke v kontexte o našom projekte. Porozprávam o tom, ako som sa dostal ku katalónu a vlastne aj o nejakých ďalších možnostiach využitia tohto nástroja. Moje meno je Lukáš Mikulášek. Takže moje meno je Lukáš Mikulášek, mám 24 rokov, v softwareku pracujem niečo vyše roka. Podielam sa na projekte, kde vyvíjame core poisťovací systém, čiže už to samé o sebe hovorí niečo o veľkosti toho projektu. Mojou špecializáciou je distribúcia tohto softwareu klientom a mimo toho sa venujem aj modernizáciám alebo inováciám v rámci nášho projektu, ktoré by neskôr mohli pomôcť. Jednou z nich je pravda, že aj katalón. Pravda, že môj život nie je len o práci, keď nepracujem, venujem sa svojej partnerke, ktorá ma dnes prišla podporiť, za čo veľmi pekne ďakujem. Takisto rád trávim čas s mojimi kamarátmi pri dobrom pive alebo spoločenských hrách s rodinou. Rád cestujem, spoznávam nové kultúry, gastronómiu, ani turistike nepoviem nie a takisto aj rád športujem, napríklad volejbal. A čo bude vlastne obsahom našej prezentácie? Čiže ako som už načrtol, poviem vám niečo o našom projekte, ako som sa dostal ja osobne ku katalónu. Predstavím vám samotný nástroj katalón a v závere si povieme niečo, čo môže byť pre vás zaujímavé, ako môžeme integrovať nástroje katalón alebo testy z katalónu pomocou DevOpsových liniek. Čiže aby som začal, tak projekt je to software, core poisťovací systém, je to asi 20-ročný software. Pôvodne bol písaný ako desktopová aplikácia, u nás prechádza transformáciou na moderné technológie, čiže na webové aplikácie. To pre nás znamená, že máme tam asi 3000 testovacích caseov, ktoré by mali testeri regresne pretestovať. Okrem toho je to pre 6 krajín, čiže krát 6. A pri každej testke sa musím rátať aspoň s 5 variáciami, ktoré by sme mali otestovať. A jedna tá testke sa by nám mala zabrať asi 4 hodinu. A hovoríme o tom, že tento software dodávame na pravidelnej báze 2 týždne. Čiže každé 2 týždne odchádza release a tým pádom je potrebné urobiť regresné testy každé 2 týždne. Čož sa dostávame na číslo asi plus minus 300 testerov, ktorí by sme potrebovali, aby sme dokázali komplexne tento software pretestovať. Pravda, že čísla verte približne zhruba, okrem tých prvých dvoch, 3000 a 6 je reálne, zvyšok je tak naozaj zhruba. Ale teraz vlastne v čom je problém, lebo 300 testerov nezamestnáš, klient to nezaplatí, nemáme čas, každé 2 týždne dodávame release. A dotestujeme a znovu musíme opakovať kolečko. Čo s tým? Pravda, že automatizácia. Aby som teda načrtol, tento projekt má bohaté skúsenosti s automatizáciou a keď sa začala vlastne tá transformácia toho projektu na tie moderné technológie pomocou Angularu, tak sa hľadal spôsob, ako vieme UI testy vykonať a pomôcť si. Pretože naša realita na projekte je, že máme možno do 20 testerov, čo nemajú šancu stihnúť, okrem toho, že musia stihnúť regresné testy, musia stihnúť novú funkcionalitu. A bola to vlastne prvá možnosť v tom čase, keď sa začala táto transformácia a v tom čase bol jediný systém, ktorý si rozumel s Angularom ako tak, a to bol Protractor. A teraz boli napísané tieto testy v tom čase, kedy bola tá možnosť, si splnili svoj účinok alebo svoj účel. Len nastal problém pri rozširovaní tých testov
A keď vlastne prechádzal software hubkovým refaktoringom, tak bolo pravda, že potrebné je tieto testy opraviť alebo udržiavať, aby sme ich mali stále v behu. Ale treba si uvedomiť, že kto to bude testovať a teda, alebo opravať, tak to bol tester. A v čom bol problém pri tomto systéme Protractor? Pravda, že naši testeri, keď si pozrieme ako profilovo, veľmi dobre rozumejú biznisu, aplikáciu poznajú na veľmi dobrej úrovni, iba prevažne vysokej, ale ani jeden z nich nemá programátorské skúsenosti. A to pri Protractore bolo žiaľ mas. Nebol tam žiadna iná cesta. Odpovedou bol katalóg. Keď som pred rokom nastúpil do Softeku, tak som dostal za úlohu automatizáciu testov. A dostal som tento nástroj katalón, musel som si naštudovať niečo. A teraz fakt, preniesme sa trošku rok dozadu. Nováčik na projekte v developerskom prostredí bez skúsenosti a ešte k tomu nepoznaný poisťovací biznis. Ten som fakt poznal iba z takého hľadiska ako klient, aj to som proste sa poisťovakom vyhýbal, pretože nepoznal som ho. A teraz úloha prvá. Spoznať biznis, pochopiť ho a vedieť napísať tie automatizované testy. Dostal som takýto Excel, v tom čase bol úplne pre mňa neprehľadný. Bolo to akože pre mňa nočná mora. To obsahuje vlastne len výňatok z toho, čo sme hovorili o tých 3000 testoch. Je tam 4 test casey pre vytvorenie poistky životnej pre jednu krajinu. A poviem vám, 3 mesiace mi zabralo, keď som vytvoril prvú test case v tomto biznise a prvýkrát sa nám podarilo niečo zautomatizovať. A od toho času vlastne až do dnes dňa vediem tým testerov, ktorí píšu automatizačné testy pomocou katalónu. A vlastne ich aj podporuje v písaní testov. Ale hovorím stále o katalóne. Ktorí z vás ste sa už stretli s pojmom katalón? Je tu aspoň nejaké potušenie, dobre, Robo píša. Je vás málo, ale možno ste už počuli o tomto nástroji, ale je to vlastne nástroj na písanie automatizovaných testov. Je to vlastne moderný nástroj. Má veľmi priateľské prostredie, čiže user-friendly, človek, čo otvorí, mal by sa v ňom vedieť ľahko zorientovať. Ďalšou výhodou nevyžaduje programovanie, čo je pre testera ako takého veľké plus a pozitíva. Silná podpora zo strany katalón komunity a o tom si vlastne povieme aj v rámci prednášky, ale teraz by bolo aj potrebné povedať, aké testy vieme pomocou katalónu automatizovať. Ja si privolám na pomoc našu pyramidku, ktorú ako testeri väčšina z vás veľmi dôverne poznáte. Je to tá správna pyramída, nie tá otočená alebo nepravidelná. A katalón vieme použiť vlastne na UI testy a API testy. Vieme v nich písať tieto testy. U nás sme sa rozhodli písať UI testy cez tento nástroj a API testy, už keďže sa mali rozbehané cez ten nástroj, tak sme sa rozhodli nepoužívať katalón teda na túto automatizáciu. A vlastne uvažoval som, ako urobím túto časť tej prednášky, pretože ukázať vám nástroj je veľmi náročné iba na základe toho, že dám tam nejaké screenshoty. Čiže ja som sa pre vás rozhodol urobiť krátku ukážku, v ktorej vytvoríme našu prvú testovaciu sadu. Dovolte mi teda touto ukážkou predstaviť vám prostredie katalónu. Na ľavej časti vidíme priečinky, ktoré budeme používať na data v teste, tu na nás bude zaujímať SpyWeb alebo WebRecorder a tu máme spúšťanie testov alebo debugovanie testov po prípade. Ideme si teda vytvoriť náš prvý testovací scenár, pomenujem si ho ako login. Vytvorí sa mi prostredie, ktorom môžem vytvárať náš testovací scenár. Takisto sa mi vygeneruje aj skript, ktorý zatiaľ je prázdny, máme tu iba importy. A ja si privolám na pomoc WebRecorder, ktorý je jeden z tých dôležitých toolov pre katalón, prečo je takou výhodou. A ukážem vám teraz, ako funguje katalón. Tu nám mám nadefinovanú stránku, ktorú ideme testovať, čiže ja som sa vybral zoznam.sk a môžeme si vybrať aký typ prehliadaču chceme, na akom type prehliadaču chceme otestovať, náš test. Ja si teda vyberám Chrome
automaticky reaguje a otvára nám prehliadač a naviguje nás v ďalšom kroku na špecifickú našu definovanú URL, ktorú máme tu na vyššie. Ja sa budem chcieť prihlásiť do e-mailu, čiže zasa nám to odsadoval, sa kliknú na e-mail, ja si zadám nejaký login, e-mail, e-mail, napríklad pokúsim sa prihlásiť, môžem zatvoriť prehliadač. Toto je náš prvý testovací scénar, chceme teda otestovať, či nám funguje na našej stránke prihlásenie. V ďalšom kroku si uložíme náš skript a súčasťou tohto skriptu sú aj jednotlivé elementy v rámci našej aplikácie, ako sú napríklad tlačidla pre prihlásenie, sú tam špeciálne údaje na vstupy do testov, čiže to tam, kde dávame username alebo heslo, to si celé uložím. Celý skript sa nám načítal tuna a do Object Repository sa nám nahrali naše elementy. Elementy vyzerajú definované asi takýmto spôsobom, že vyberajú špecifické selektory cez XPathy. Napríklad tuna berie špecifický názov elementu je input a on obsahuje hodnotu value prihlásiť alebo heslo input a jeho špecifické IDčko je password field. Ďalšou súčasťou tohto testu je, že naše testy chceme mať čo najviac univerzálne a chceme otestovať čo najviac typov dát. Preto je dôležité si pridať aj premenné do testov, ako je napríklad username a ďalšie a heslo. A náš skript jednoducho upraviť a definovať, čo sú jeho vstupmi. Čiže jeho vstupom je aktuálne string a ja mu poviem, že to bude premena variable. A poviem, o akú premenu pôjde. To isté spravíme aj pre heslo. Vyberieme premenu heslo. Tu nám musíme ešte zmeniť, je tu nastavené set encrypted text, čiže naše hesla kryptuje predtým, než ich môžeme zadávať, ale môže to byť aj čistý text, ako to u nás už je. Tak si to nastavím ako set text. Naše dáta môžeme ovládať pomocou rôznych nástrojov, ako je jeden z nich Excel. Ja už som si jeden Excel s dátami predpripravil, s dvomi, kde používam dve rozličné spôsoby prihlásenia, cez telefónne číslo alebo cez e-mail. A teraz sa pokúsim pridať si tento daný test. Testovací súbor, takže použijem data files, poviem, že chcem nové data. Testovacie data dám názov ako login data. Vyberiem, o aký typ dát pôjde. Môže byť o Excelové súbory, o CSVčkové súbory, o databázové data dokonca. Môžeme si vytvoriť kolekciu na databázu. A keď máme vytvorené, môžeme si pridať náš Excel. Ten Excel už mám predpripravený a uložený na špecifickom mieste v katalóne. A takto vlastne vyzerá aj ten náš reálny Excel, sú to všetky jeho dáta. Ale to nie je ešte všetko. Treba tu pridať aj do testovacej suity, čiže do nejakej kolekcie testovacej, aby sme tieto dáta mohli prepojiť. Čiže dám si pomenovanie TS Login Users. A pridám si sem tú moju test case loginu, to je môj testovací scénar a pripojím k nemu testovacie dáta z Excelu. Vyberiem si teda v prvom kroku, aké dáta budeme testovať. Takisto si môžem vybrať, koľko riadkov chcem otestovať z toho daného Excelu. Môžem otestovať všetky riadky, môžem nejaký špecifický rozsah riadkov, alebo úplne špecifické riadky, ktoré nemajú medzi sebou nejaký interval. Môžem povedať, že chcem 2., 10., 20. riadok otestovať v tomto behu. Vo variable binding máme premene, ktoré obsahuje ten náš testovací scenár a potrebujeme ich prepojiť s dátami z Excelu. Čiže ja vyberám, že budem používať pomocou stĺpcov sa budem orientovať, poviem, o aké stĺpce z akého datového súboru pôjdu a povie, a ono mi hneď ponúkne aj, aké sú možnosti z tohto daného Excelu. Čiže pre username použijem username, pre heslo použijem password. Teraz si viem tento test uložiť,
môžem si ho spustiť a tento test by sa mi mal vykonať dvakrát, keďže otestuje obidva behy testov. Počkáme na dobehnutie testu. Na spodu možno ešte aj vidieť, ako sa nám načítavajú všetky dáta a čo sa postupne vykonáva, aké kroky alebo kliknutie. Toto bol prvý test úspešný a teraz druhý test ešte otestuje. A náš test zbehol úspešne. Aktuálne sa nám úspešne podarilo vytvoriť si automatizovaný test z prostredia katalógu. Vo videu sme videli, ako si vieme jednoduchým spôsobom pomocou nástroja katalóg vytvoriť naše testovacie sady. Ale čo ste si isto nevšimli, je to, že som nepoužil ani riadok kódu. Či všimol si to niekto z vás? Nezasiahol som ani riadkom kódu do toho, aby mi ten test fungoval. Čiže viem vytvoriť ten test bez toho, aby som programoval. Alebo akýmkoľvek spôsobom menil kód, ktorý mi vytvoril. U nás sme si ukázali, ako vieme vytvoriť test a teraz by som vám rád ukázal, ako vieme udržiavať naše testy, pretože ako sa stáva, tak niekedy testy prestanú fungovať, zmení sa frontend samotný, zmenia sa procesy na aplikácii a potrebujeme náš test držať v behu. Na to nám pomôže Spyweb, pretože asi nie je logické, že budeme test od začiatku celý nahrávať a znovu to opakovať do kolečka, strácame čas. A pritom sa nám zmenili iba 4 elementy alebo 5 vecí na celom API alebo na celé tej našej aplikácii. Čiže mám tu Spyweb a ten mi umožňuje sa dostať na našu špecifickú stránku, ktorú vlastne testujeme, našu aplikáciu a pridať si jednotlivé elementy z tej našej aplikácie, aby sme ich potom mohli opraviť v tom našom teste. Čiže napríklad si predstavte scénar, že mám sa dostať na Facebook, prihlásiť sa, dostať sa na Sanae a poslať tejto spoločnosti správu. Ale proste v teste týždeň mi to fungovalo a po týždni sa niečo zmenilo a nefunguje mi kliknutie na tlačidlo poslať. No tak sa dostanem do toho kroku. Je to niečo podobné ako web recorder, len s tým rozdielom, že tu ma nenahráva všetky naše kroky, ale ja si vyberiem, čo potrebujem pridať. Čiže nefunguje mi tlačidlo poslať správu, čiže si ho viem pridať a uložiť a upraviť v celom našej testovacej sade. Po prípade môžeme upraviť, že dojde zmena, že no, v tejto testovacej sade potrebujem ešte otestovať toto. Tak zasa, mám na výber, no tak použijem web recorder a pôjdem si to nahrať, zasa stratím s tým 2 hodiny času, alebo sú to 3 veci, cez Spyweb si to pridám a pridám to do toho scenára vlastne a mám to hotové. Za 15 minút, obrazne povedané. Ale okrem toho, že katalóg ponúka aj Spyweb, tak ponúka aj ďalší taký zo svojich dobrých funkcií, volá sa self-healing. A tá nám vlastne, katalóg, keď beží test, tak je tam taký listener, ktorý vlastne sleduje celý ten beh testu a pozoruje, či vedel jednoducho dosiahnuť tie naše kroky. Ak nastal problém, tak nám urobí zoznam. A rad za radom zoznam, že no, počuj, nevedel som, mal som problém, kliknul napríklad na tlačidlo. Má sa k tomu dostať cez tento expat, ktorý si mi povedal. Dobre, dostanem sa tam, ale mám pre teba na výber možný iný expat, cez ktorý sa tam viem dostať rýchlejšie a lepšie. Ale není to akože must, že musím prijať to, čo mi ponúka ten katalóg. Ja sa môžem rozhodnúť, že dobre, príjmem to, alebo proste to odignorujem. Ale tiež bolo potrebné spomenúť túto funkciu. Čo je dôležité pri každom softveri, alebo pri hocičom, čo si nainštalujete, alebo keď si kúpite elektroniku, ktorú nepoznáte. Pravda, že dokumentácia. Chceme návod, ako to používať. Katalóg pripravil aj katalóg dokumentáciu, ktorú nájdete na webe, viete si stiahnuť aj jeho desktopovú inštanciu a sledovať možno od prvých krokov, ako písať testovacie sady a sú tam aj rôzne ponuky riešenia, keď má človek niečo v pláne, že chcem ovládať napríklad pattern DDT, naše testy, tak ako to urobiť. Takisto
Teraz vzniká aj otázka, napríklad poznáte tú situáciu, programujete, testujete, máte problém. Neviete, kde je problém, musíte to zistiť. A takisto aj pri tvorbe katalónových testov vznikajú problémy, s ktorými musíte bojovať. A napríklad developeri majú Stack Overflow. Čo majú vývojári v Katalónii? Majú Katalón komunitu. Veľmi často sa stáva, že proste máte problém, niečo neviete spraviť a už na 50. keď vám to nefunguje, tak sa viete obrátiť na Katalón komunitu, vyhľadať si, či už niekto podobný problém neriešil. Ak ho riešil, tak máte tam možnosti, ako to vyriešiť. A ak ho neriešil nikto, viete si zadať sami otázku na tú Katalón komunitu. U nás, keď som začínal s vývojom v Katalóne, tak som si tiež mal som problém niečo s Excelami, nevedel som to poprepájať, tak som sa spýtal tej komunity. A výhoda bola tá, že fakt, ja som ešte v ten deň dostal odpoveď. A nielen jednu, dostal som ich ale 5. A ponúkali mi riešenia, viem to urobiť takto, takto, takto. Každý je ponúkol iný spôsob. A to je výhoda tej komunity. Tak ešte ďalšia výhoda tej komunity je tá, že prispievajú tam aj samotné vývojári toho katalógu. Čiže sledujú, čo sa vlastne deje. Môže byť napríklad aj niečo, čo katalóg nedokáže riešiť v danom čase na danej verzii. A je to pre nich aj taký podnet, že toto by sme mohli tiež ešte spraviť do budúcna. Ale toto bolo všetko, čo sa týka, čo mne môže pomôcť pri tvorbe a udržiavaní testovacích mojich testov. Ale čo som vlastne povedal na konci ukážky, podarilo sa mi vytvoriť môj prvý automatizovaný test. Ale ten automatizovaný test si môžem púšťať stále dokola, ale chcem to robiť manuálne. Chcete to robiť manuálne? Dobre, počas dňa to je ešte v pohode, si poviete, že OK, je to otrava, pustím to o 12, lebo šéf chce, aby to o 12 bolo pustené. Ale čo, keď vám povie šéf, že počuj, o polnoci ide build aplikácie a to dobehne o druhej. Pustíš o druhej, prosím ťa, katalónové testy v noci? Neviem, koľko z vás by ste boli veľmi na váškach, že kam poslať. Takže pravda, že si porozprávame, že či vieme katalón integrovať pomocou DevOpsových liniek, je to fakt už v dnešnom svete developingu veľmi dôležité. A ja som to načrtol také tri aplikácie alebo tri obrázky. Dva z nich istotne poznáte, jeden nepoznáte. Ten prvý je Azure DevOps, tí skôr narodení, alebo tí, čo skôr pracovali už DevOps, ešte než sme my boli v plienkach, tak to môžu poznať pod pojmom TFS. Takisto aj Docker, aj cez tento vieme automatizovať. A takisto, ak vaša firma nepoužíva žiadne DevOpsové linky, tak je tu aj tá možnosť, že keď si zakúpite licenciu od Katalón, tak aj tam je už taký výcud alebo taká zmenšenina tých developerových liniek a to je TestOps, ktorý už obsahuje samotný Katalón. Ja by som vám ukázal, akým spôsobom to riešime u nás na projekte. A my vlastne používame Azure DevOps. Viete si nakonfigurovať ako bežne samostatnú pipeline. Viete ísť dvomi cestami. Ja som sa rozhodol ísť cestou PowerShellových skriptov, ktoré som si napísal, ktoré mi to vedia spustiť. Takisto viem použiť aj task, ktorý Azure DevOps poskytuje, a to je Execute Katalón Studio Test. Musím aj podotknúť, že sú dva produkty od Katalónu. Jeden je Katalón Studio Enterprise a druhý je Katalón Runtime Engine. Keď chcete automatizovať testy cez DevOpsové linky, potrebujete vlastniť aj Katalón Runtime Engine, čo je vlastne komandový Katalón, cez ktorý to viete potom spúšťať, alebo respektíve vie to spúšťať ten samotný Azure DevOps. Čo je takou ďalšou výhodou toho Azure DevOps? Presne to, čo som hovoril, že šéf vám povie, počuj, pustí mi to o druhej ráno po buildu. Si to blázol, nie? Veď mám Azure DevOps, a mu poviem, no, 10 nepustí dev. Ja sa ráno zobudím o 7 výspinkami spokojný, otvorím si krásne reporty, ktoré viem tiež v Azure ovládať a vidím behy testov. No, v roci bežalo 65 testov, 37 úspešných, 28 neúspešných. Fajn, mám to. Čiže vlastne, čo bude ráno zaujímať tvojho šéfa?
Tvojho šéfa bude zaujímať toto. Koľko testov bežalo, koľko z tých testov prešlo, koľko neprešlo. Neho nezaujímajú tie omáčky, čo vlastne fungovalo. On potrebuje čísla. S tým vie pracovať. Takisto aj klienta zaujímajú iba čísla. Chcem výsledky. Čo zaujíma mňa ako testera, alebo vás ako testerov? Vidím čísla. 37 úspešných, super. A 28 neúspešných. Toto do kilu. Tak, pozriem si výpisy testov, ktoré mi neprešli. A viem sa dostať pekným reportom, ktoré tiež Tableau generuje. Mám názov tej testovacej sady. Vidím časový kľúč, kedy mi ten test bežal. Vidím, koľko testov tam bežalo. Vidím, že jeden prešiel, tie neprešli. A viem sa dostať cez tento report až v teste, alebo v momentu, kedy mi ten test neprešiel. A nielen to, vidím screenshot tej obrazovky. Čiže ponúkne mi, že počuj, v tomto kroku som sa nedostal, tam kam si mi nakázal, nedokázal som to. A vieš čo, rieš si to sám, tu máš screen. Ja neviem, čo sa stalo. A teraz je moja úloha, alebo úloha analytika určí, že teda či zlyhal Tableau, že to nedokázal dosiahnuť, alebo ten, čo vyvíjal ten test. Alebo sme odhalili vďaka tomuto testu nejaký bug. Čiže jednoduché. Je to, že to by taká pekná rutina cez deň, že čo vieme riešiť a udržiavať si naše testy. Takou alternatívou, ktorú ešte ponúkam, ktorú viem ukázať trošku vizuálne, je test Ops. Ak teda nepoužívate DevOpsové linky. Tiež si viete pekne, tiež pekne vidíte koláčové grafy, koľko testov bežalo, aká bola ich úspešnosť, aj v ktorý deň, koľko testov bežalo. Viete si nakonfigurovať vášho agenta, viete si to naplánovať, takisto. Len toto je priamo šité na Tableau. Není to ako DevOpsová linka, kde si viete všetko centralizovať a buildovať aplikáciu, pustiť si testy, API testy a všetko. Čo musím ale fakt nesmiem opomenúť, je, že nástroj je licencovaný. To by som bol akože na najvyšš drzí, ak by vám to nepoviem, že wow, nástroj je super, ale teraz čo? Že, tak dostanete na mesiac šancu si vyskúšať ten nástroj a potom sa musíte rozhodnúť, či chcete pokračovať. Ak sa rozhodnete pokračovať, je táto Enterprise verzia, to je cena na rok. Ale pravda, že môžete mať aj foltovaciu licenciu a tá je zase drahšia o niečo. O nejakých 200-300 eur hore dole, to už je nič. A potom je potom ak sa rozhodnete automatizovať testy a cez DevOpsové linky, tak potrebujete aj ten runtime engine. Ten má tiež pravda, že svoju cenu a viete tiež dať foltovaciu licenciu, ktorá je tiež drahšia. A čo na záver? Prakticky touto prezentáciou som vám chcel aj trošku ukázať, na akom projekte pracujeme a prečo je u nás potreba automatizovať testy aj pomocou nejakých automatizačných nástrojov. Čiže pri komplexnom softvere sú automatizované testy z môjho pohľadu MAS, pretože automatizovaný nástroj, alebo nástroj, ktorý ponúkne automatizáciu testov, mi dokáže nahradiť, dajme tomu, 200 testerov, ktorých zaprvé nie zamestnám, lebo toľko testerov mi je, by chcieť robiť vo firme na tom istom a 10 rokov dokola. A v druhom je to aj priateľné pre toho zákazníka. Pretože čo je dôležité pri tvorbe akékoľvek aplikácie? To je kvalita softveru. Viem zaručiť kvalitu softveru bez toho za relatívne nižšiu cenu a tým si vlastne vieme zvyšovať aj dôveru toho zákazníka. Ale pozor, nepovedal som jednu vec, pri UI testoch platí, že automatizujeme len to, čo má zmysel, čiže to, čo sa stále opakuje, regres. Nie je novú funkcionalitu, lebo to nemá zmysel funkcionalitu automatizovať. A ku Tableau by som za nás povedal asi to, že je to nástroj, ktorý sa nám zatiaľ osvedčil a do nášho projektu pasuje. Ďakujem vám za pozornosť a dávam teda priestor na diskusiu alebo otázky. Tak ďakujeme, ďakujeme.